Nazdar. Nazdar. Viete, čo je beatbox? Áno. O, To je áno. za Ohodnotíte môj beatbox od 1 po 10? No daj. Bum, cken, skecke, bum, ke, bum. Dávam tomu 8, 6, 7. 10. No a to je dobre, predošli mi dal 2. No nič, ideme na Omek len urobiť nejaký ten beatbox, takže poďme, možno niekto tam bude. Čaute. Jasné. Jasné, To čaute. bude fakt rozumný človek. Čauko. Chlapci, viete, čo to je beatbox? Čauko. Beatbox? Áno. No, či viete, čo to je beatbox? Poď. Keď zopakujete po mne 3 krát 3 zvuky, tak vám pošlem 10 eur na účet. Čo vy na to? Dobre, no poď. No je tak prvý. To som dojebal. Nice, ale dobre. Dobre bolo. Ale... To dáš? To je druhý, poď. A. Vyskúšaj. To ja neviem, Maško, ale... To ne, nevíš. Bez tak si teraz v škole, čo? Čože? Že si v škole, čo? No, trošku, hej. No. Trošku, hej, a kde je učiteľka? Nemôžem byť učiteľ normálne. Zabije ťa. Tak to nič, tak to nič. To nie, to neotočíš takto. Veľa šťastia. Oj. Zadnej lavici, no nech to není také úplne, že... Ja som si dal od doktora, že som akože chorý, vieš, ako, tak som není v škole. Ja nie si v robote, hej. Ne, to musím si dať, vieš, ako, že som chorý, akože. To musíte tak vedieť. Nesmiete dojsť prvý týždeň do školy, až potom na druhý sa ukázať. To je základ. Čo na druhý týždeň mám prax, takže pohodka. Ja prax som nemal dobre dlho. No dobre, idem ďalej, chlapci. Ideme ďalej, čauko. Čauko. Čus. Kamo, to je nejaký youtuber, alebo čo? Nie som youtuber, ale pomaly ja isto sa blížime k 1000 odberateľom, takže dajte tam ten odber, keď chcete viac takýchto videí a pokiaľ chcete viac beatboxu, tak 50 lajkov a pôjdem na Omegle znovu. Lebo je to celkom pain nájsť ľudí, ktorí by s vami ostali tam aspoň 5 sekúnd, aby som im nejaký ten beatbox mohol ukázať, keďže každý má hneď prepínal, lebo som škaredý. Tak užívaj video. Ne som youtuber, počúvaj, vieš čo to je beatbox? Nie. Vieš čo je beatbox? To je vlastne vytváranie zvukov pomocou úst. Poznáš? Čiže ti je dobrý? No a dokážeš zopakovať nejaké zvuky po mne? Nie, to asi nie. Nevieš, základ taký... To by si dal, nie? To asi nie, kámo, to kolega bude vedieť, ale ja nie. Aj, čo si v práci? Hej. Áno, ja tiež pracujem. Ťažko. Áno? No, ťažko. Nevidím, no. Teraz v robote som. Áno. Práve teraz. A jak sa darí? V pohode, ty čo? V pohode, ja v pohode, len ma každý prepína, ale ináč v pohode. Nazdar. Jaj, si streamer? Streamuješ? Alebo jak Ne, čo? nestreamujem nič také. Nikdy. Čau. Ahoj. Čaute. Tak nejdeš? To je pípe. Nazdar. Tak nič. Čau. Jasné. Čau. Vítaj. Jak sa máš? Jak sa máš? Ja sa dobre, a ty? Výborne, keď som v škole. No, tak v škole by som nechcel byť, to je nepríjemné. Čau. Gamer. Nazdar, gamer. Gamer. Zahraj si so mnou. 99 dní in forest. Čo si mám s tebou zahrať? Hej, čo hovoríš? Čo si mám zahrať? Grow Garden. Grow Garden, Roblox? Hráš Jerkmate? Jasné, všetko hrám. Všetko hráte? PSko hráte? Čo? A či hráte Counter-Strike? Dobre, skipni. Hráte Counter-Strike? Áno. No, to je ono, to musíte hrať Counter-Strike. Musíte hrať Counter-Strike. Nie, To je musíte hra hrať pre vás. Jerkmate. To je hra pre Aj vás. to, ale Counter-Strike je Aj lepší. to, ale Counter-Strike je lepší. Musíte hrať iba Counter-Strike, nič Musíte iné. hrať iba Counter-Strike, nič iné. Bravo Stars. Aj Minecraft. to sa dá, ale keď neviete To sa hrať, dá, tak si ale keď stáhnete neviete cheaty. hrať, tak si stáhnete cheaty. Ale ty nevieš hrať hovno. Ja viem všetko hrať, ja Ja som viem najlepší, ja som všetko hrať, global ja som elite v najlepší. Counter-Strike. Som dalo nič. A ja som dostal jednu hlavu a niečo sa stalo a to, že som skapal, takže si... Aj Jerkmate. Všetko, aj Clash Royale, aj Aj všetko. Clash Royale, aj všetko. Clash Royale. V ktorej ste Dá. arene? Dá, Počkaj, zistím. počkaj, Máš zistím. si trofis. Máš trofis. Ja mám každý týždeň. Chlapci, viete, čo to je Koľko máš beatbox? trofej? Viete, čo to je beatbox? Koľko máš trofej? 6000.
6000. Počkaj, Čo zapni. ti šibe? Počkaj, dá. Ale som slabý. Ale som slabý. No 5000, ty No, kokos. 5000, ty kokos. Počkaj, dám ma tam mladý. Počkaj, dáva sa Mardej. Výborne. Nemáte sa učiť, keď ste v škole, chlapci? No, vyplo ich to. Len tak pre info, mám 8-ročnú medailu, že 8 rokov hrám tú hru a mám 6500 trofís, ale nehral som tú hru dobre dlho, takže som arena 16. No, nemáš šťastie dneska, nemám šťastie, no. Dobre, sme tu trošku neskôr, máme 13 hodín, takže ideme vyskúšať, či niekto bude chcieť počuť môj superový beatbox. Jau! Čau. Čau. Viete, čo je beatbox? Hej. Ďakujem. Zač. Ďakujem, cením si to. To si napíšem na čelo, že kokot. Dobre. Proste nechcem dickpiky, ja pičoviny, what the fuck is that? Proste chcem ukázať svoj talent. Čau, Čau. jak sa máte? Dobre, odkiaľ si? Ja, zo Slovenska. A odkiaľ ale? No, z Trnavy. Dobre, a čo robíš? Teraz blúdim internetom a snažím sa nájsť niekoho, kto by ohodnotil môj talent, ale všetci ma prepínajú, no. A aký máš talent? Ja dokážem robiť beatbox. Vieš, čo je beatbox? Vieš, je beatbox. No, tak ja som profik v tom, vieš. Tak snažím sa, že či ma niekto ohodnotí, či môžem ísť do Československo má talent. Poj, môžeš ísť. Ja už teraz Dobre, ne? 10 z 10. 10 z 10, že? Chudále. Musím vám počuť, Adam. Ty si v škole, čo? Hej, som. No pekne, to jak čo robíš ešte v škole, však je 1 hodina, treba ísť domov. Však veď, ideme za chvíľu. No, treba otvoriť dedu page, napísať si, že poprosím svojho syna, aby išiel o 30 minút skorej doma a ideš. No idem. A to je tutoriál, hej, to musíš. Čau. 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 Viete, čo je ¿Cómo beatbox? estás? ¿Cómo ¿Cómo estás? Viete, čo je beatbox? Nie. A viete ho spraviť? Nie. A ohodnotíte môj beatbox? Čau. Vidíte, to ja som ho prepol, no a chcela prepnúť skorej. Proste, kámo, to je... To je v ríči toto. Čau. Ja všetko odberali, zdieľajte a čo za pre viac takýchto videí, tak dáme 25 lajkov alebo 50 lajkov a vidíme sa znovu na Omegle. Je to celkom zaujímavé a je to celkom divný pocit tu byť takto, ale daj odber pre viac takýchto videí. Čušus.